Teplota podávania vína. Tu niekedy tam píšu vinári, že pri akej teplote by ste mali to víno konzumovať. Šumivé vína by som doporučil 5 stupňov. To je chladnička, zachladíme do toho, je sa dobre robí, potom sabráž, dobre sa to seka. Biele vína by som doporučil tiež dať na 5 stupňov. Potom, keď si to nalejete, pomaličky sa to víno otepluje, ale pili by ste ho pri nejakej teplote 10-11 stupňov. Biele, prírodne sladké vína by som išiel na nižšiu teplotu. Tým, že opäť platí to ako pri bielom. Otepluje sa nám to víno a pekne si otvára sa v tom kalichu. Je to lepšie. Tokajské vína, tie sa dobre popíjajú, keď majú nejakých 11-12 stupňov. No a červené vína sú pri teplote izbovej, ale pozor, nie dnes, ako máme 21-22 stupňov, ale pri teplote, aké bola na izbách, na hradoch a zámkoch. Ale viete čo, radšej mi to napíšte, pri akých teplotách vy podávate, ako vám to najviac chutí. Tak a nezabudnite zdieľať, dať follow a posielať ďalej.